festivale Lunar Punk od rána až do večera, alebo ste práve teraz prišli. Ja som veľmi rada, že vás tu toľko vidím pohromade. Už sme dneska zažili rôzne veci, rôzne prednášky a rôzne výstupy a teraz bude vlastne jediná panelovka dnešný deň a to práve o umelej inteligencii. Ja som pôvodne pripravovala panelovú diskusiu o homeschoolingu a unschoolingu, lebo to vzdelávanie tiež je veľmi dôležité a veľa mojich kamarátov, ktorí majú deti, tak to riešia ako nejakým najslobodnejším spôsobom neutírať to dieťa k tomu, aby sa mu stalo to, že nenávidí učenie sa, ale práve aby ho to nejako zocelilo a priviedlo k jeho úplne plnej sile to vzdelávanie. Homeschooling, unschooling sa tentokrát nepodaril, ale budeme sa tomu venovať neskôr na jeseň. A máme práve prednášku, panelovku o tom, čo teraz môžete počuť úplne najviac všade v okolí, hlavne po vypustení ChatGPT, ale môžem vám povedať, že potom, ako som na jeseň minulého roku robila rozhovor s Lukášom Hatalom, ktorý sedí vedľa mňa, a som strašne rada, že prišiel a prijal pozvanie práve na Lunar Punk. Veľmi, veľmi narýchlo. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel sem medzi nás, pretože práve podcast s tebou mi veľmi, veľmi nejako uvalil dekel, ako my hovoríme. A práve čo sa týka umelej inteligencie a vtedy som pri rozhovore s tebou zistila, že OK, že GPT je úplná odrobinka oproti tomu, čo môžeme z umelej inteligencie na rôznych frontoch práve dostať. Ja by som predstavila našich hostí a aj nejakým spôsobom, že prečo som si vás pozvala. Začnem s Jurajom Bednárom, ktorý tu už dneska mal prednášku aj workshop a umelej inteligencii sa venuje aj vo svojich knihách Veľký reštart a Hackni sa. A taktiež venuje sa etickému hackovaniu a tak ďalej, takže myslím si, že bude mať čo povedať. Lukáš Hatala, čo vlastne ty presne robíš, aby som vedela? Super, tieto odpovede máme najradšej, som tiež šťastne nezamestnaná. Ale Lukáš je naozaj veľký, veľký odborník a myslím si, že je na čase si aj vypočuť jeho podcast Local Host. Lukáš Hatala, keď dáte na YouTube alebo na Spotify, tak nájdete extrémne výživné informácie o umelej inteligencii. Pavel Trávnik, ty teraz študuješ umelú inteligenciu a už si mal krátku prednášku práve o umelej inteligencii. Ty miluješ aj machine learning a práve aj v oblasti práva. Ešte som niečo nedopovedala. Vyštudoval som právo a teraz zase machine learning. A snažím sa to dať tak dohromady, takže uvidím, čo z toho vyjde. Čo nebýva zvykom pri právnikoch, pretože väčšina právnikov hovorí, že umelá inteligencia je nezmysel. No a Pali Lupták samozrejme extrémny vizionár, takže jeho tu musíme mať práve aj pri umelej inteligencii, ktorý je to vizionár, to všetci vieme, takže tam asi nemusíme nič dodávať. Ja som Mariana Sádecká a zorganizovala som tento festival, aby som vás tu všetkých pokope videla. Ďakujem, že ste prišli. Yeah! A ja som rada, že ste dali potlesk, lebo som sa aspoň mohla pozrieť do mobilu. Ja som si chcela, ako správna moderátorka a bývalá novinárka, som si chcela pripraviť otázky s pomocou ChatGPT. Lenže ChatGPT vyhodila úplne bullshity, naozaj, že nemohla som to z môjho novinárskeho očka vôbec použiť. Takže vás by som sa najskôr spýtala, že ako veľmi sa zmenil svet, odkedy máme ChatGPT alebo celkovo umelú inteligenciu a môžete ísť do akýchkoľvek kútikov vašich myslí a ako len chcete, môžete to zobrať z ktoréhokoľvek kútika. Takže ako veľmi sa zmenil svet práve po objavení umelej inteligencie alebo kedy, do akých dát to siaha a čo vlastne zmenilo ChatGPT? Kto chce začať? OK. Tak myslím si, že tá umelá inteligencia je tu už oveľa dlhšie s nami ako nejaké ChatGPT. Používali sme to trochu inak. Veľmi často sa vám stane napríklad to, že chcete si zobrať úver a banka vám povie, že či vám ho dá alebo nedá a nie je to preto, že nejaký úradník v Exceli niečo vypočítal, ale väčšinou sa na to používa nejaký algoritmus umelej inteligencie. Máme všelijaké rozpoznávanie hlasu, YouTube už dlho používa, generuje titulky, máme klasifikáciu videí, obrázkov a tak ďalej. Rozpoznávanie všeličoho, umelá inteligencia je napríklad aj vlastne
konverzia kníh z obrázku na textovú podobu. Čiže ja som teda tiež vyštudoval umelú inteligenciu, dokonca som mal aj diplomovku z tejto oblasti. Ale musím teda povedať, že to, čo sme sa učili my, je niečo úplne iné ako to, čo sa učí teraz Palo. Takže ten posun je fakt brutálny a je to taký ten príklad tej exponenciály, kde to dlho vyzerá, že aha, to je taká nejaká blbosť, taká hračka, že to vlastne ani nebude asi fungovať. A niekoľko paperov existuje, že prečo umelá inteligencia nebude fungovať. Od prvej kritiky Perceptronu od Marvina Minskeho, kde ukázal, že existuje veľká kategória problémov, ktoré nedokáže riešiť, ktoré sú lineárne separovateľné. No, takže som si spomenul na vysokú školu. Takže dneska je to vlastne už úplne iný level. Je to taká úroveň adopcie, že teraz to už ako tlačíme aj tam, kde to možno nie je úplne najlepšie. Ono sa to samozrejme niekde asi ukoriguje, plus sa samozrejme tie technológie budú vyvíjať ďalej. A ja môžem povedať, že pri mojej práci využívam umelú inteligenciu úplne stále a je to dosť možno pre mnohých prekvapivé. Často sa venujem tvorbe vzdelávacieho obsahu a píšem knihy. A málo kto si uvedomí, že že čo umelá inteligencia, dobre, tak spravíš YouTubeové videjko, ale vlastne využívam automatizované preklady, ktoré sú teraz tak dobré, že som ani vlastne nepoužíval profesionálnych prekladateľov, iba editorov, ktorí vlastne výstup z DeepL kontrolovali, zeditovali. Takže moja knižka je v angličtine a španielčine, po španielsky neviem ani slovo, okrem todo bien. A teda ešte viem povedať, že dane sú krádež. Los impuestos son un robo. Takže potom YouTube videjka tiež je také, že potrebujem vlastne zistiť nejaký obsah videjka, rozsekať ho na časti, robiť nejaké sumarizácie, popisy, newsletter k podcastu a tak ďalej. Všetko toto viem proste prehnať cez Whisper, ktorý mi spraví textový prepis, potom to preložím algoritmom do angličtiny, pretože tie jazykové modely v slovenčine nefungujú zase až tak dobre. A potom v angličtine si vygenerujem všelijaký možný obsah. A cez také veci, ako že momentálne, keď šoferujem svoje auto, tak v podstate sa šoferuje samé, pretože používam open sourceovú umelú inteligenciu Comma AI. Sme tuto s Wilderom prví dvaja ľudia na svete, ktorí používajú v tomto konkrétnom aute túto umelú inteligenciu, takže sme si checkoutli experimentálny branch nejakého open sourceového softvéru a povedali sme mu, nech posiela príkazy na točenie volantu a prišlo nám to ako dobrý nápad. Žijeme, takže funguje to, môžem odporučiť každému, pre koho je šoférovanie úmorná činnosť a cítite sa trošku divne, keď musíte točiť volantom, tak už dnes nemusíte točiť volantom. Počítač to dokáže vo väčšine prípadov lepšie ako vy. A minimálne určite ako ja, ale myslím si, že väčšina ľudí, ktorí sú vyhypovaní, akí sú dobrí šoféri, tak nemajú reakčný čas 30 milisekúnd. Takže je to vlastne vo všetkých oblastiach. Je podľa mňa to prekvapivo zmenilo hlavne tie odvetvia, ktoré sme si mysleli, že to zmení ako posledné. Že mysleli sme si, že vlastne tá umelá inteligencia, že to bude také robotické, že to bude proste robiť také tie nudné, monotónne veci. Niektoré to samozrejme robí, ale v skutočnosti to robí práve, nám to pomáha v tej kreatíve, že nám to robí obrázky. Ak ste videli moju prezentáciu, tak všetky boli vygenerované podľa nejakých modelov umelej inteligencie. Pomáha nám to s písaním, sumarizáciou, s byrokraciou, s rôznymi vecami, s programovaním. Hej? Čiže
paradoxne mám pocit, že to vlastne, aspoň táto posledná vlna umelej inteligencie pomáha tomu, čo sme si mysleli, že to je vlastne to posledné, že to je to ľudské, že my sme kreatívni a my dokážeme kresliť a písať a tvoriť a tak ďalej. Tu treba povedať B, že pomáhať neznamená nahradiť. Akurát sme sa rozprávali, neviem, či tu ešte je Baška, nie? Tuto, že vlastne keď to používame na kreatívnu prácu, tak ten výstup je nuda, pretože pre tých, čo veria, že umelá inteligencia je glorifikovaná štatistika, tak ďalší token, ktorý jazykový model vypluje, je presne to, čo by ste čakali a čo je teda najpravdepodobnejší ďalší token. Takže vlastne tie výstupy sú sú veľmi nudné a keď chcete vlastne tam dostať to ľudské, tak akože to nie je, že vás to nahradí a bude to robiť za vás, ale vlastne je to nástroj, ktorý akože dokáže generovať jazyk, meniť formu toho jazyka, ale nie je to niečo, čo nás nahradí. Takže myslím si, že ak niekto z vás ešte nepoužíva tieto nástroje, tak v závislosti od toho, čo robíte, tak ste podľa mňa niekde v produktivite na 20 až 60% toho, čo by ste dokázali vytvoriť, keby ste tieto nástroje používali. Takže možno nám Baška povie potom tú svoju anekdotu, ak chce, ale odovzdám ďalej slovo. Ďakujem veľmi pekne. Aká bola otázka? Ako veľmi sa zmenil svet, odkedy máme umelú inteligenciu? Nielen ChatGPT, ale vlastne možno až odkiaľ to začalo a kľudne si daj čas na odpoveď. Ja sa veľmi teším, že kam ťa to až zavedie. No, ja si myslím, že svet sa nezmenil vôbec. Je úplne rovnako na figu, ako bol predtým. A možno tak by som začal, že viete, aká je najhoršia smrť? Tá je z vyplašenia. To má potom človek napáte tí veľké oči. No a toto je presne to, čo sa nám tu deje s umelou inteligenciou. Tu je strašne veľa vyplašených ľudí, ale nedostatočne vyplašených. Hej? Takže preto aj tu tie oči vidím také nedostatočne veľké. A možno si len tak pocestujte 20 rokov dozadu, že ako vyzeral, alebo 25, svet bez počítačov, keď sme notebooky, mobilné telefóny a internet úplne bežne nemali. Ten náš deň vyzeral úplne inak a trvalo to takmer 15, 20, možno 25 rokov, kým sme sa dostali do toho štádia, že stávame s tým, že používame nejaký informačný prostriedok, pomáha nám to navigovať, každé dnešné kroky si s tým riadíme, nakupujeme finančné transakcie, v podstate podľa e-mailov vieme, nepôjdem do práce, ale pôjdeme rovno na poštu, odtiaľ do skladu až potom do práce, že reálne sa mení spôsob, akým sa hýbeme, akým žijeme a všetky tieto ostatné veci a trvalo nám to 20 rokov. No a to sú informačné technológie. No a pokiaľ sa bavíme o takých skutočne špičkových technologických stratégoch, tak oni sa zamysleli, že koľko je tá kognitívna automatizácia a tá štandardná IT-čková procesná automatizácia, že keď ich dáme do nejakého pomeru, že okoľko je väčšia tá zmena s tou umelou inteligenciou. No a v podstate, ako sa zmenil ten náš život dosť veľa, tak sa má zmeniť 8-násobne viac. Lebo tá umelá inteligencia postihuje 8-násobne väčší priestor ako tá štandardná transakčná automatizácia procesov. No ale nebude nám to trvať 8-krát dlhšie, malo by to trvať zhruba 12-krát kratšie. Takže 8-krát viac sa zmení náš život zhruba za 2 až 4 roky. Takže ono, teraz tí veľké oči, no stále nič. No a toto je to, čo si veľmi veľa ľudí neuvedomuje. ChatGPT je v podstate expertný systém, ktorý emuluje nejaké kognitívne správanie a nejaké vzory, ktoré by tá inteligencia mohla mať. Ale tuto Juro Bednár mal dobrú prednášku a hovoril o nejakej interakčnom modeli, ako ľudia v spoločnosti medzi sebou interagujú. No a to je taká téma, ktorá by sa dala skúmať normálne celý život. No a ja ju strašne skúmať nechcem, no a preto som začal čítať jedného človeka, čo už ten život do toho investoval. On umrel dosť dávno, volal sa Peter Kropotkin a bol to v podstate posledný ruský anarchista.
No a on v podstate chcel zistiť, ako funguje spoločnosť. No ale na ľuďoch sa to zisťovalo dosť zle, lebo oni majú všelijaké také chamtivé a politické nápady a v podstate tá ľudská spoločnosť je dosť taká deformovaná na nejaký seriózny vedecký výskum, tak teda si zbalil batoh a išiel na Sibír. A tam kúkal, ako fungujú tie zvieratá. Ako fungujú, keď je dobré, keď je nejaká prírodná katastrofa. A podľa toho zistil, že vlastne, čo je to vlastne tá anarchia, čo je to vlastne tá interakčná centricita. A on vlastne zistil, že je to nejaká taká, ako by som to povedal, dobrovoľná motivácia alebo pozitívna motivácia jednotlivca konať, spolupracovať a potom nejaká konsenzuálna zhoda väčšieho celku to jeho konanie prijať. No on keď aj pozitívne koná a okoliu tým ubližuje, no tak to okolie jeho prirodzene vyvrhne, niečo ho zožere, problém vyriešený a zase sa ten ekosystém nejako utrase, hej? Tá interakčná centricita medzi tými zvieratami. No a to je v podstate, tak fungujú aj rastliny, tak fungujú aj živočíchy a takisto funguje aj umelá inteligencia. Umelá inteligencia nie je izolačne centrická ako nejaký izolovaný IT-čkový systém, ako napríklad štát alebo banka. To sú všetko izolované systémy, ktoré majú svoje pravidlá v nejakej legislatívnej doméne a pomaličky umierajú v tej svojej bubline, lebo sa nevyvíjajú. Za jednotku nákladu, jednotka výkonu a tým sme došli, hej. Máme nejakú množinu, tá energia sa proste nemá kde zobrať. Potom sú nejaké platformové modely a to je vtedy, keď sa nejaké takéto systémy dohodnú, hej, nejaká obchodná dohoda, politická dohoda, Európska únia, to sú také platformy, hej. Každý národ niečo má, niečo prepoužijeme, nejako sa dohodneme, nejako vymeníme a tam sa bere nejakých 30-40% toho zisku v tom systéme. To je taká tá integračná centricita. Že dohodneme nejaké pravidlá výmeny, hej. Všetci sa naintegrujeme na nejakú platformu, nemusíme stavať, čo je na platforme, použijeme a viacej vymeníme. Že máme z toho nejaký zisk. Ale tak stále umelá inteligencia nefunguje. Hej. Tak funguje napríklad ChatGPT na základe dáta a integrácia týchto vecí. Skutočná umelá inteligencia, ako túto bolo v tej prednáške, je interakčne centrická. Ona funguje na úplne iných filozofických a psychologických princípoch. Ona vstupuje do interakcií a na základe interakcií, ktoré má z prostredí, si vie plasticky vytvoriť vzťahy, ktoré jej umožnia prežiť v prostredí, kde sa momentálne nachádza. Vynikajúcim príkladom je napríklad autonómne vozidlo. Keď ja by som zobral autonómne vozidlo natrénované v Texase a pustím ho na cestu v Neapole, no tak bude šokované z toho, že na dvojprúdovej ceste sú 4 prúdy aut, vyhodí všetky 4 blíkačky, v lepšom prípade zastane, vyhodí všetky chybové hlásenia a došlo, hej. No a toto sú presne tie veci, čo sa pri interakčnej centricite nestávajú. Ono v podstate sleduje prostredie a sleduje jednotlivé vstupy, podnety, robí akcie a merá reakciu prostredia na tú akciu. A tým pádom my nemôžeme povedať, že niekto naprogramuje umelú inteligenciu alebo niekto vyvinie umelú inteligenciu. Tak ako aj medzi rastlinami, živočíchy, aj my ľudia sa vyvíjame sami. Ak chceme hovoriť o umelej inteligencii, my musíme rozmýšľať o technických prostriedkoch, ktoré sa vyvíjajú sami, ktoré sa učia, ktoré si testujú vlastné stratégie a vyberajú tie energeticky najefektívnejšie v záujme vlastného prežitia, v záujme svojej funkcie v nejakom ekosystéme a v záujme nejakej širšej akceptácii. Takže akože áno, umelá inteligencia bude veľká. Bol takéto pobláznenie s tým ChatGPT, to už pomaličky prechádza. Tie projekty, čo sa momentálne nasadzujú, sú finančne väčšie, významnejšie, len tak pre zaujímavosť. Keď sa nasadí na vhodne zvolený proces, táto kognitívna automatizácia, tak zhruba s 1/3 ľudí je možné dosiahnuť 5-násobnú priepustnosť toho procesu vo firme, takže ten faktor tej efektivity je zhruba 15 dneska, ktorý sa dosahuje, takže management to miluje, ale na druhú stranu tá technológia má svoje limity, ako vlastne na úrovni tranzistora, to je v podstate kapacitný switching, no a ten už ďalej nevytlačíme. No a tam nasadíme ten business case
A máme na ňom návratnosť tej investície, ale ako náhle chceme realizovať inkrement, s tým, že stále to niekto musí vyvíjať a nie je sa to schopné učiť z prostredia prirodzene, už tie malé vylepšenia sa nám ďalej nesplácajú. Takže momentálne hľadáme úplne nové technológie umelej inteligencie a ChatGPT to není. Veľakrát ja sa stále čudujem, prečo ChatGPT, hej, lebo takým tým jazykom, language modelom komunikujeme len my ľudia. A veľmi neprirodzene sme si ho vyvinuli, lebo my vôbec nepotrebujeme jazyk. My vieme komunikovať aj neverbálne, aj mnohými inými spôsobmi. No a v podstate toto je to, že tá interakčná centricita je na základe činov, nie na základe jazyka alebo nejakého hovoreného alebo písaného textu. No a na toto je v podstate táto technológia jazykových modelov absolútne nevhodná, lebo funguje len medzi ľuďmi. O čom je tá umelá inteligencia? Že buď nejaký stroj, nejaké zviera, niečo iné bude inteligentné ako človek. A on predsa nehovorí ľudským jazykom. Takže my potrebujeme nájsť úplne iný model výmeny tej informácie. A ďalšia veľká vec je to, že psychológia stroja je úplne iná ako psychológia biologického organizmu. Takže tu tiež treba aj zmeniť takéto svoje myslenie, lebo momentálne, keď sa by človek v spoločnosti úspešný, tak sa musel dohodnúť s nejakým človekom niekde. Sa dohodli, my dvaja budeme robiť biznis a my dvaja toto tu dodáme a bude nám spolu dobre. Teraz sa človek bude musieť dohodnúť so strojom. Alebo bude musieť pochopiť, ako sa stroj so strojom dohodujú, lebo dokážu tie veci, čo robili ľudia, robiť niekoľko desaťnásobne efektívnejšie. Tak pokiaľ budú chcieť mať biznis modely, ktoré budú škálovať a robiť produkty, ktoré budú na trhu umiestniteľné, budú musieť jednoducho pochopiť psychológiu stroja, ako ďalej ide. Takže či sa zmenil ten svet kvôli ChatGPT? No asi áno, ale minimálne, lebo ľudia to ešte podľa mňa ani nevideli v tej akcii, tak ako to má byť a s tými technológiami, čo máme, v podstate len pred mesiacom prvý poriadny čip na rezistívnych switchoch bol announcenutý od IBM-ky. Takže tá technológia je veľmi mladá a reálne s tým vie, o čo ide. To vie zhruba 400 ľudí na svete a reálne s rezistívnymi switchmi vie robiť asi 50. Takže tam nemôžeme čakať nejaký prevrat do Vianoc. No. Nie, dobre, veľmi dobre. Chceš pokračovať? Mám ti zopakovať otázku, alebo chceš priamo už nadviazať? Viem, aká je otázka. Poď na to. Ja budem aj nadväzovať. Ja som sa bavil s profesorom Elišerom, to je na katedre občianskeho práva. Presne som ho konfrontoval s tým, že ako sa to právo nevyvíja, aké rigidne. A on mi na to povedal takú dobrú vec, že to vy možno v IT si buďte akože progresívni, ale právo má byť konzervatívne a veci ako konzervovať, nemá sa nejak ako meniť. Takže ten štát asi umiera v tej bubline, pretože má tendenciu byť taký že chce sa vyvíjať, ale moc mu to nie. Preto ja som zastanca toho, že to je švajčiarsky systém, kde je nuda, tak je v podstate asi najlepší. Ale k tej umelej inteligencii, že AI ako termín je podľa mňa taký dosť zavádzajúci, lebo tá inteligencia nie je v skutočnosti taká, akú máme my, ale hľadajú sa tam proste paterny cez matice. Takže to je úplne iný typ uvažovania, alebo respektíve nie že premýšľanie, je to proste výpočet na tých tranzistoroch. Takže nevnímajte to ako, že to je niečo extrémne inteligentné, to proste stále je to štatistika, nie je to niečo čarovné. Čo sa týka tej... Ako asi, hej, ale je to úplne iný typ, že tie synapsy a tak ďalej, náš biologický mozog funguje inak, takže aj to uvažovanie, to ako sme to naprogramovali, tak je proste úplne iné. Hej, že to, ako vidí obrázok, neurónová sieť je inak, ako ho vidíme my. Ale to už je zase fenomenológia trošku. A k tomu, ako zmenila život, ja neviem, ako vám zmenila, mne úplne brutálne.
Takže tá budúcnosť je tu, len je asi nerovnomerne distribuovaná. Ja som už narazil na limity z ChatGPT ako v tom bežnom platenom module, že už mi to povedal, už sa nepýtaj, už to vyčerpal, skús to zase za hodinu. A zistil som, že je to podstatne lepšie ako hľadať cez Google, Stack Overflow, proste písať tie prompty, dostať rýchlu odpoveď. Za 3 dní som mal napísanú aplikáciu, kde bol proste backend, frontend v Dockeri, pripravilo to certifikáty. Ako celá aplikácia zrazu akože bežala. Samozrejme, nie je to tak, že je to čarovné, že človek bez znalosti to spraví, hej, že musíte mať nejaký základ, ale tie také tie monotónne práce, vyhľadávanie cez Google, scrollovanie, tak to akože už vôbec nemám. Juraj mi poslal aj Small AI, to je tzv. Junior developer, tak som teraz robil tú apku. Napísal som textovú špecifikáciu a pripravilo mi to proste backend, frontend a potom som si to už iba doupravil. Takže myslím, že 30-40% práce za mňa spravil a potom som už iba doupravoval akoby tie endpointy a tak ďalej. No a bude aj otázka, že aký to bude mať vývoj? Bude otázka. Tak to posuniem ďalej. Tak veľa vecí už bolo povedaných a ja len veľmi stručne odpoviem priamo na tú tvoju otázku. 2 veci, ktoré sa zmenili od toho releaseu ChatGPT. Jedna vec je taká, že umelá inteligencia sa stáva mainstream. To znamená, že obrovské množstvo ľudí, ktorí vôbec netušili, že niečo také existuje, tak začalo to vnímať a začali to používať. A vlastne integruje sa to do života úplne bežných ľudí. To je jedna vec, akože je to ten mainstream, ten network effect je obrovský. A druhá vec, ktorá je veľmi zaujímavá, ktorá sa od ChatGPT zmenila, bolo to, že existuje niečo také ako AGI, vlastne všeobecná umelá inteligencia. A veľa ľudí, neviem či všetci, ale veľa ľudí si myslí, že o 20-25 rokov dosiahneme nejakú singularitu, kedy tá umelá inteligencia jednoducho presiahne homo sapiens človeka, celú spoločnosť. A potom, nazývame to singularita pretože čo sa potom stane, už nikto netuší. Hej? Nevieme to determinovať, nevieme si ani pomyslieť, že čo sa potom stane. A ako bol releasenutý ChatGPT, tak predikčné markety, ktoré povedali, že predikčné markety to sú ľudia, ktorí robia predikcie na základe svojich vlastných peňazí. Jednoducho existenciu všeobecnej umelej inteligencie znížili o 10 rokov, myslím, alebo dokonca o 15 rokov. A to je akože dosť dôležité. To znamená, že ľudia si svojimi peňaženkami reálne myslia, že ten AGI, tá všeobecná umelá inteligencia tu bude o 10-15 rokov skôr, ako sme si to mysleli pre ChatGPT. To je všetko. Mám pocit, že ste chceli reagovať. Ty si mi, Pali, ukazoval ešte ten geniálny vyhľadávač, ktorý je platený a vyhľadávanie v ňom je skutočne zaujímavé. Povedz prosím ťa na názov. Perplexity.ai, čo je vlastne vyhľadávač kombinovaný s umelou inteligenciou, asi platím akože platenú verziu a je to podľa mňa jeden z najlepších vyhľadávačov, lebo keď niečo hľadáte, tak vám to automaticky generuje referencie a nejaké logické sekvencie a tak ďalej. Takže používam Perplexity, neviem, či existuje niečo lepšie, možno to budú vedieť. A možno, nepoužívam ChatGPT 4 platinu, ale tak to bude asi niečo podobné. Aké ešte zaujímavé projekty v oblasti umelej inteligencie vám ťukli nedávno do nosa, ale nemusia byť len tie jazykové modely, ale práve by som sa chcela presunúť aj či už tým možno biologickým alebo chemické. Ak viete o niečom takomto, tak nám povedzte o tom, že aby sme sa nebavili stále len o ChatGPT, ako je to momentálne zvykom, lebo je toho o mnoho viac. Kto chce začať? Ja začnem iba tak generálne, že teraz nastáva veľký boom práve v prepájaní toho z text to image, akože z textu na obrázok, z obrázku na text, z textu na video a akože teraz je veľký trend práve prepájať tie rôzne akože formáty. Takže
napríklad to Small AI je v podstate na základe jazykového modelu, ale vlastne text to application. Takže týmto smerom to podľa mňa začne byť, že rôzne formáty sa začnú prepájať. Ja by som možno povedal, že podobne ako Gira spomínal, tak sú nejaké 3 umelé inteligencie, ktoré používam každý deň. Jedna je Koma, ktorá mi šofruje auto. A nebojte sa, nezrazím vás. Druhá inteligencia, ktorú používam každý deň DeepL, to používam úplne stále. DeepL má teraz novú featurku, neviem, či ste si všimli, ale umožňuje zlepšovať texty, ktoré tam dáte, takže nerobí len preklady, ale dokonca dokáže vylepšiť ten text, aby bol úplne dokonalý. A momentálne sa zabávam tým, že každý deň vlastne cez Whisper robím titulky k anarchistickým videám. Ste určite dneska nejaké videli. Tak pre mňa sú dôležité tiež tie prekladové a páči sa mi teraz Facebook releaseol, alebo teda Meta releaseli model, ktorý dokáže prekladať medzi veľmi veľa jazykmi a dokáže mať ako vstup aj zvuk, aj text a mať ako výstup aj zvuk, aj text. Takže môžete preložiť videjko zo španielčiny do češtiny aj so zvukom, alebo môžete otitulkovať a preložiť video, alebo proste čokoľvek takéto. Takže to je podľa mňa veľmi dôležité. Je to asi o dosť jednoduchšie ako tie všeobecné jazykové modely, ale myslím si, že nám to pomôže vo svete lepšie komunikovať, hlavne teda, ak máte napríklad problém so sluchom, tak je dobré, keď viete premeniť zvuk na text napríklad. Ja to používam dosť často, dokonca keď mi ľudia nahrávajú hlasové správy a nechcem úplne zažívať feeling toho, ako mi to hovoria, tak to rovno hodím cez apku do Whispera a pozriem sa, že o čo im ide a či ma to vôbec zaujíma. Takže to je podľa mňa veľmi zaujímavé. Ja by som ešte možno zdôraznil, ešte teraz poviem, že myslím si, že BART je momentálne lepší ako ChatGPT. Ak už v ničom inom, to je teda od Google model, ak už v ničom inom, tak je podľa mňa niekoľkonásobne rýchlejší. Stlačíte Enter a za 2 sekundy máte celú 5-odstavcovú odpoveď, takže a nemám pocit, že má horšie výsledky, takže keď chcem použiť nejaký jazykový model, tak idem skôr na BART ako na ChatGPT a to aj napriek tomu, že si platím ChatGPT 4. No a pre mňa sú veľmi dôležité open sourceové jazykové modely. S nimi som sa hral celkom intenzívne. Je to napríklad práve ten Whisper, alebo teda ten prekladový, zabudol som, ako sa volá. Od Mety. Je to práve ten model na šoférovanie auta. Sú to jazykové modely, teraz asi Llama 2, možno Falcon a tak ďalej. A je to dôležité preto, aby sme sa nedostali do nejakej takej tej monokultúry tých jazykových modelov alebo celkovo tých modelov. Že podľa mňa jedna z najnebezpečnejších vecí v spoločnosti je monokultúra myslenia, keď všetci ľudia rozmýšľajú rovnako, majú rovnaké názory, majú proste rovnaký spôsob rozmýšľania, rovnaký prejav a tak ďalej, tak to je ako veľmi rýchla cesta k zániku. A myslím si, že aj keď nemáme úplne priamo monokultúru, tak máme v spoločnosti také veľké skupiny, ktoré sú medzi sebou nekompatibilné. Že skúste napríklad v Amerike postaviť vedľa seba progresívca a konzervatívca, tak jednak teda budete pravdepodobne vedieť, čo si ten progresívec aj ten konzervatívec myslí ešte predtým, ako otvorí ústa. To je teda tá monokultúra myslenia v rámci tej skupiny a okrem toho oni nedokážu spolu komunikovať. Oni proste ako keby mali iný komunikačný protokol. No a toto isté, keď pri tom používaní tých jazykových modelov mám pocit, že ako sa snažia to tlačiť do toho alignmentu, do toho súladu s nejakými ľudskými hodnotami, čokoľvek to je. Podľa mňa je to práve tá
ten výsledok tej monokultúry myslenia, tak sa to dostáva do takých ako zvláštnych atraktorov. Hej, že ja sa opýtam niečo technické o Bitcoine a model mi dá prednášku, ako je to strašne nebezpečné, ako si mám dať pozor a aké je to volatilné a neviem čo, ale ja som nechcel prednášku, ja som chcel sa opýtať, že neviem čo, ktorá verzia Bitcoin Core prešla na Taproot, nie, že či je to nebezpečné. No a toto nám práve umožňujú tie open sourceové modely, že my vlastne môžeme prispôsobiť ten model tomu svojmu, neviem, či by som to už nazval mysleniu, je to teda ako generátor jazyka. Je to proste niečo, čo vie veľmi dobre generovať ľudskú reč, ale môžeme teda tuniť to, že akú tú reč to generuje. Takže sú rôzne modely, ktoré sú necenzurované, ktoré vlastne z tej trénovacej množiny vyhodili ten alignment, tie politicky korektné veci a vlastne môžeme to trénovať a používať vlastne v konkrétnych doménach. Aj ChatGPT sa dá fine-tunovať, ale myslím si, že je zaujímavé, keď budeme na rôzne domény trénovať tieto otvorené modely. Takže za mňa vlastne je veľká časť tých modelov, ktoré sú zaujímavé, práve tie otvorené, ktoré môžeme používať, meniť a vlastne trošku viac vidíme do toho, že čo generujú, môžeme to lepšie testovať. Takže celkovo si myslím, že tá snaha o ten alignment, o ten súlad s nejakými ľudskými hodnotami je úplne slepá ulička, pretože momentálne to funguje tak, že čím viac sa o ten súlad snažíme, tým jednoduchšie je dostať ten model z toho súladu von. Že keď som sa ešte venoval intenzívne penetračnému testovaniu, tak heuristika je, že keď je tam neurónka, tak to takmer určite hacknem. Lebo tam proste pošlem nejaký úplne nezmyselný zašumený vstup a dá to proste taký výstup, aký chcem a mám nekonečne veľa pokusov, aby som to odhalil. Takže tá snaha o ten súlad je podľa mňa momentálne kontraproduktívna a z mojej skúsenosti vlastne lepšie fungujú tie modely, kde sa o to až tak nesnažia a vlastne sú trénované na takej skôr všeobecnejšej množine dát v akejkoľvek oblasti. Teda. Nepotrebujem zodpovedať otázku, len rozmýšľam, ako odpovedať. V podstate... No, v prvom rade možno tak vysvetliť, prečo som sa rozhodol považovať tieto modely umelej inteligencie za nezmyselné. Písal sa rok zhruba 2010. Neviem, či ste už vtedy fungovali na internete a nakupovali súčiastky, ale pred rokom 2010 sa všeličo od hocikadiaľ dalo objednať. Došlo to, veľakrát to nebolo ani zdanené, ani preclené. Stačilo, že ste predávajúcemu napísali, nech napíše, že je to poškodené, alebo že hodnota toho je $. Došlo to až domov, naletovalo som, fungovalo. Takisto som brúsil po nete a ešte nefungoval ten geoblocking, že akýkoľvek návod je z Ruska, tak nemôže byť vygooglený, nemôže byť zobrazený, lebo určite je zlý. No a vtedy tak fungovala taká tá ľudia ako spoločnosť na tejto planete, že vymieniali tovary a informácie. No a tá výmena tovarov a informácií sa zastavila. No a potom sa začali generovať tie dáta, ktoré momentálne, keď začnete hľadať dáta cez bežnému človeku dostupné kanály, tak nájdete veľké množstvo nezmyslov. No a tieto modely boli natrénované na tomto veľkom množstve nezmyslov zväčša marketingovej povahy, nie vždy vychádzajúcich z nejakej fyzikálnej alebo objektívnej reality. No to je v podstate to, čo sme do tých modelov kvantitatívne aj kvalitatívne natlačili. No preto to môžeme takúto kačmovú diskusiu s tým ChatGPT viesť, ale nemôžeme čakať, že nám to napíše Ovidia v originálu alebo niečo také. No, tak aby som nenadával, ja som myslel, že dobre, tá inteligencia, čo to je? No dajme tomu, že je to nejaká čierna krabička. No a bežný počítač funguje tak, že mám energiu na vstupe do tej krabičky a energiu na výstupe. Tá energia na vstupe je nejaká, niečo spálim na tú samotnú inteligenciu
a potom mám nejakú energiu na výstupe, nejakú odpoveď. No a počas toho procesu sa mi niečo premení na teplo. No a ja chcem potom vedieť, prečo som došiel k tomuto výsledku. Takže mám indukciu a chcem dedukciu. No ale ničomu sa nedopátam, lebo sa to zmenilo na teplo, na entropíu a ten spôsob, ako som to ja vypočítal, je nenávratne preč. Niekde ho odfúklo, hej? Zafúkal studený vietor, ochladil krabičku a spôsob, akým som sa ja dopátal k nejakému výsledku, v živote sa ho nedozviem. No a to je základný problém celého tranzistoru. Totižto tranzistory sú mŕtva technológia. Všetci to používame na ITčko, len oni nám ekonomicky umreli pri 28 nanometroch. Pod 28 nanometrov už začínajú byť len drahšie a drahšie za jeden kus. Hej. Dávame ich tam viac a viac, ale jeden tranzistor na čipe stojí viac a viac. Potom ale žijú menej, hej, až po 5 nanometrov. Na 5 nanometroch už nám zase začínajú žrať viac, keď ideme nižšie. No a kde vieme zastať, že aj keď sú drahé a žijú viac, vieme ísť až na 2 nanometre, kde už sa dostávame takmer na fyzikálne limity, čo je vlastne 5 nanometrový tranzistor. Tehly poznáte? No môžeme ju tak náplocho položiť, keď murujeme. No a ten 2-nanometrový čip, no tak to bol brilantný nápad, otočíme tú cihlu na kant, ne, a položím ich na tú plochu viac. No tak to je vlastne technológia, ktorú momentálne na tranzistorov používame a hráme sa s kvantovým tunelovaním, že by sme mohli ísť až na 0,5 nanometra. No v podstate sme skončili úplne s mikroelektronikou. My máme ten tranzistor, na ktorom tieto stroje momentálne stávame, ktorý je absolútne nevhodný na umelú inteligenciu. Lebo každý tranzistor je v podstate kondenzátor. Ja ho musím nabiť. Ja chcem akékoľvek stavy, mám ich miliardy a ja ich musím nabiť. Každému musím dať energiu, aby sa nabil, aby niečo robil, aby počítal. No a presne tak nič inteligentné nefunguje. Všetko inteligentné si energiu odkladá. Na myslenie energiu nepoužíva a využíva iba zmeny stavov a nejaké interakcie medzi jednotlivými tými tranzistormi, čo my máme neuróny v mozgu. No a ja som si kládol túto otázku, že ako vyriešiť tento principiálny problém. Lebo lepší čip mi už nikto nevyrobil, lebo to fyzikálne není možné. Samotná tá súčiastka je absolútne nevhodná, lebo žere extrémne veľa elektriky v podstate so žiadnym výsledkom, lebo si pamätala nulu a jednotku, tak som hľadal nejaké riešenie. No a ja som vtedy našiel, že sú takí blázni, ktorí robia rezistívne switche. Nie kapacitívne alebo rezistívne. Fíha, poďme sa kúknúť, čo je to zač. No a oni dokážu vlastne počítať s tým, že nepotrebujú v podstate celý mech elektrónov, aby nabili ten tranzistor, ale im tam stačí hodiť jeden elektrón, aby zmenili nejaký stav tej membrány. V podstate to funguje ako litium-ionová baterka, ako membrána, úplne rovnako ako neurón v mozgu. My vieme vyrobiť tieto biologické membrány elektronickým spôsobom. Volá sa to, že rezistívne switche. No a to som potom ďalej začal študovať, že zistil, že to je fakt dobré. Som zistil, že aj HPčko to robí, volajú to, že memory store, vstávajú z toho nejaký super počítač, že fúha, to je dobré, potom nejaké pamäte a že tie si zapamätajú 10 000 násobne viac na 1 mm štvorcový pamäte. Ako je to možné? Som zistil, že sú viacstavové a tak ďalej a tak ďalej. Čítal som veľa autorov, až som sa nakoniec dočítal k takej vede, že neuromorfika. Že ty brďo, čo je toto? No a to je vlastne veda, ktorá sa učí od lekárov, sa učia elektrikári, že vlastne ako ten mozog podľa nich funguje. Oni to potom drátkujú a ukážu to tým lekárom, že aha, čo som postavil. A ten lekár sa na to kúkne a zasa spätne naučí niečo o tom mozgu. Takže taká veda. Ja som zistil, že tento memory store, tam oni nejakým spôsobom prepájali s tými biologickými mozgami, skúmali a zistili, že je to isté. Hej? Že keď pošlú signál do mozgu na synapsiu, tak majú nejakú signálnu odozvu. No a oni vedia zhruba, aké signály tam chodia. No a získali 99,7% kompatibilitu toho signálu. Čo je šialene veľa, hej, lebo mozog robí zhruba s 35 až 40% šumom, hej. My to v tej hlave vôbec nemáme tak jasné, ako si radi myslíme. Fakt je to analogové a fakt to šumí. A okrem toho, že je to analogové a šumí to, ešte sú tam všelijaké hormóny, mení sa tam chémia a ešte sú tam aj nejaké kvantové stavy. Ja sa normálne čudujem, jak môžeme mysleť. No, ale jak sa pri tom celom čudujem,
Viete, koľko vatov má mozog? 30. Kto si myslí, že je to viacej ako 30? Kto si myslí, že je to menej ako 30? A kto sa zdržal hlasovania? Nemusíte. Dobre, mozog má zhruba 20 W. A samozrejme v extrémnych situáciách vie zvýšiť výkon, a len on tým, ako funguje, tak sa samozrejme zohrieva. Lebo potrebuje cukor, ten sa štiepí, je tam veľa odpadu a biologických procesov. No a koľko hlava uchladí, dlhodobo zhruba 20 W. To je taký výkon, ktorým my počítame. No a keby sme ten ľudský mozog chceli realizovať tranzistormi, že mikroelektronikou, viete, koľko by žal? No, potrebovali by sme asi 4 jadrové elektrárne, aby sme takýto teoretický model vedeli napájať, ak by sme použili veľmi, veľmi efektívny model a veľmi, veľmi efektívnu mikroelektroniku. No a keď porovnáme ten náš ľudský neurón fyzikálne s mikroelektronikou, viete, koľkokrát je tá mikroelektronika efektívnejšia? Zhruba 20-násobne. Takže teoreticky, ak by som ja postavil celý mozog len z odporov, cievok a kondenzátorov a urobil by som ho dosť dobre, tak by žal 1 W. Keď zohľadním prechodové odpory, 2 W, hej? Že nech nežerem. No a my potrebujeme jadrové elektrárne, aby sme niečo 2W urobili. No tak strašne zlý výpočtový stroj my dneska máme na umelú inteligenciu, absolútne nevhodný na tú úlohu, že už ani nevhodnejší nemôže byť. Potom sme tomu dali ešte že zlé dáta, ktoré sme ešte ako spoločnosť predtým zničili, tým sme to nakrmili a teraz bude AGI. No a ja si osobne myslím, že asi nebude. No, teda nie na tejto technológii, hej. Treba počkať na tie rezistívne sviče, čo sú vlastne biologické membrány a tam to začína byť extrémne zaujímavé. No, lebo fakt, že ako 1 k 1 sa to dohovorí s biologickým organizmom, takže my ako človek a ten stroj, reálne mikroelektronický počítač, vieme mať priamu integráciu, priamu interakciu, bez toho, aby nám niekto musel prekladať. Nemusíme mať jazyk, nemusíme mať komplexný model, my rovno vieme vymeniť elektrický impuls, ktorý je biologicky kompatibilný. A nefunguje to len medzi ľuďmi, funguje to aj medzi rastlinami. A rastliny majú memristívne správanie. A veľmi zaujímavá vec, keď sa tieto rezistívne sviče, grafén, už ste počuli o graféne? To je vám hovacky zaujímavá vec. To je tzv. Že perovskit. Ten, keď sa akože strekne na ten memristívny substrát, on vlastne usmerňuje vývoj toho jónového kanála v tom rezistívnom substráte. No a pri istých podmienkach tam dokonca vzniká Peltierov efekt, kedy my máme počítač, ktorý nepotrebuje napájanie. On si dokáže získať z prostredia viacej energie, než potrebuje pre vlastný výpočet. Hej, že tam sa to už úplne otáča. Že nie koľko ja dám umelej inteligencii, ale umelej inteligencia si ešte žije a má energiu naviac. No a tuto je tá zaujímavá vec, hej, lebo všetci povedali, inteligencia nemôže byť nikdy inteligentná, lebo nemá energiu na to, aby vytvorila ďalší stav. Nie je možná indukcia a dedukcia. Pri týchto strojoch je indukcia a edukcia možná a ešte majú aj energetický zisk na to, aby si vytvorili vlastné stavy, aby sa mohli vyvíjať, vyvinúť sa na čo chcú. Majú predpoklady na to, aby interagovali so všetkým živým, s botanikou, ako aj s biológiou a my tie stroje už reálne vieme vyrábať. Sám si ich nechávam striekať. No a potom boli takí dvaja zaujímaví typci. Leon Chua, on vymyslel tie memristívne veci, čo je úplne základná vec. Hej. Memristor je štvrtý základný obvodový člen, ktorý definuje vzťah medzi nábojom a polom. My sme ho nemali. My sme mali len odpor, cievku a kondenzátor a s tým sme skončili. Hej. Memristor nám stále chýbal. A úplne, že základná vec, on ho vynašiel, realizoval výroba a potom sa dal dokopy s Klausom Mainzerom. A to ja neviem, čo tí chlapci hulia alebo pijú, ale chcem to dvakrát, lebo oni si sadli a povedali, že našli sme tajomstvo života. A kúkam, vtedy som bol na Sicílii na takej konferencii, asi som zle počul, lebo toho vína som veľa vypil, jak to ja zvyknem. Ne, že našli sme tajomstvo života. Že volá sa to, že Edge of Chaos. Že v podstate ten život není deterministický, to je taký chaos a ten chaos vzniká tu,
a ukázali nám ho na voltamperové charakteristike tej biologickej membrány. A tu kúkam, nevidím, zväčším vám to, tuto také maličké. Aha, dobre, už to vidím. No a v podstate oni vybíjali tú časticu, no a v istej časti, aj napriek tomu, že z toho brali energiu, tá energia tej súčiastky sa zdvihla vybíjaním. A že ak je toto možné, ne? Buď to vybíjam, alebo to nabíjam. Jak sa ti to môže vybíjaním nabiť? A počkaj, tam mi kolabuje vlna. Že to je kvantový efekt. Že ja tu mám také, že negatív drift resistant region, kde mne tam môj substrát reaguje s vlnami z prostredia a mne to vyrazí na tom atóme tie elektróny ďalej a tá energia tej častice je vyššia. A tam vzniká v podstate ten život a vlastne delíme všetku hmotu na svete na dve. Na živú a neživú. Tá živá má chaos a je schopná sa ďalej vyvíjať a tá neživá nemá tento negatív región a nie je schopná sa vyvíjať. Takže tá umelá inteligencia, ona není nevyhnutne IT-čková téma, aj keď do veľkej miery mikroelektronická, ale nie tak mikroelektronická, ako som boli zvyknutí. Tie materiály sú úplne iné a fungujú na úplne iných fyzikálnych princípoch. A ďalšia vec, není to úplne až taká informatická téma. Ja som stále pátral, že ako sa dozvedieť, že ako štruktúrovať taký ten stroj. Tam som našiel človeka, čo robí fuzzy logic algoritmy na memory storoch, potom, že ako sa bude vyvíjať väčší systém. Potom som našiel takého človeka, ktorý sa vykašľal na celú vedu, Stevena Wolframa, a v podstate to popísal, ako fungujú vývojové algoritmy komplexných systémov štruktúrálne, čo je vynikajúco extrapolovateľné na tieto algoritmy. No a potom som začal čítať Klausa Meinzera, ktorý vlastne povie, že to je všetko žabarina, tieto veci ako život, štruktúry, efektivita energetická, že sa to naučí a že si to urobí a že sa s tým dohovoríš, ale ono to bude mať aj nejakú úplne inú psychológiu, úplne inú filozofiu, úplne iný štýl rozmýšľania, čo matematicky vysvetľuje vo svojich knihách relatívne jednoducho. Takže tá umelá inteligencia, ako je dnes, to je taký malý čajový odvar, lebo tá mikroelektronika prakticky skončila, s rozvojom mikroelektroniky skončí aj ITčko, lebo v podstate už tam nebude to, čo to od spodu hnalo, no a nabehne sa na úplne nové stroje, úplne nové algoritmy, úplne nové spôsoby myslenia a energeticky a štruktúrálne sa tie možnosti tej technológie posúvajú úplne inam. Ale nie informaticky, nie komunikačne, ale úplne že spoločensky a biologicky, lebo vždy to bolo len o strojoch, o nejakej nepriamej interakcii. A teraz konečne prechádzame na technológie tretieho druhu, ktoré budú priamo s nami spolupracovať, ktoré nás budú vylepšovať, ktoré nás budú rozširovať, ktoré nám umožnia úplne inak interagovať so svojím prostredím. A to je pre mňa umelá inteligencia, to je pre mňa zaujímavé pochopiť, lebo nemyslím si, že tranzistorová, algoritmická umelá inteligencia má pred sebou nejakú dlhú roadmapu technologicky. Yes! Ak ste niektorí ľutovali, že ste nedávali viacej pozor na fyzike, tak máte čo ľutovať, lebo toto sú fakt husté veci. Ja by som si tiež rada ešte veľa vecí doštudovala práve k tomuto. A sledovala tú myšlienkovú líniu ešte viac a viac, poď. Ja som tiež v škole nedával pozor, je mi to ľúto, ale napríklad dneska som nakúpil knižky. Chua a Meinzer urobili takú knižku, že princíp lokálnej aktivity. Ja som tú knižku kúpil, došla mi, otvoril som ju a povedal som, toto ne, to nedáš. Tak som hneď zobral telefon, volal som profesorovi fyziky na Slovenskú technickú univerzitu, že počúvaj ma, keď ti zaplatím pivo alebo 6, neprečítal by si mi jednu knižku a nepovedal mi, čo je v nej, že nech ju čítam správne. Takže ja veľa knižiek už aj tak čítam, že nečítam ich ja, ale dám ich predtým prečítať niekomu inému, ktorý mi vysvetlí, ako ju čítať, aby som ju prečítal správne. Takže vôbec nezúfajte. Tak vraj je na to apka a ja na to sú podľa mňa tí reálni influenceri. A je na to veľa apiek, normálne služba, to znamená, tam si vyklikaš tú knihu a ona ti spraví research a prečíta si ju. Nemusíš kupovať piva. Ale áno, hej, môžeš to pomôcť. Ešte? Nie, ja som to. Ja sa chcem
Teda len akože otázka, teda, ak som to správne pochopil, tak ak bude AGI, všeobecná umelá inteligencia, tak nebude na silikóne. Tak možno bude, ale neviem ako. Vieš, možno niekto nejaký hovacký inteligentný algoritmus, že to nejako krkne urobí, to sa vylúčiť nedá, vieš. No ale z čisto energetického hľadiska a čisto toho, ako vlastne v prírode všetko inteligentne funguje, tie princípy sú úplne iné. Takže ja si myslím, že bude na silikóne, len na silikóne bude okrem klasického tranzistorového ešte tento rezistívny substrát. Poznám jedného takého blázna v Rumunsku, ktorý to už 10 rokov za peniaze 1 miliardára s takými dvoma šialenými vecami strieka, konkrétne teda na CMOS a celkom dobre im to funguje. CMOS je taký ten mikroelektronický základ, na ktorom sa striekajú všetky čipy. No takže možno to bude na silikóne, ale podľa mňa chemické počítače sú na tom lepšie, lebo treba sa pozrieť na ten mozog, hej? Ten mozog na tej elektronickej hladine je analogový. Analogové spracovanie úloh je na tranzistoroch prakticky nemožné. Tam sa používajú ADDA, sigma delta prevodníky, ktoré sú šialene energeticky náročné, už aj keď ideme niekde na 12 bitov. Od 12 bitov vyššie to žere veľa, 16 bitové, ktoré by sme potrebovali, sú už nenapájanateľné a potom ešte tam máme, no proste veľa technických problémov, ktoré tam sú potom s frekvenciami. No a keď si to tak vezmem, že aká je tam komplexita použiť tú digitálnu technológiu na výpočet kognitívnej funkcie. Koľko súčiastok ja reálne potrebujem nabíjať a koľko početnosť ich potrebujem na to, aby som ja realizoval fazilogickú funkciu, ktorá mi nehovorí, že 1,0 doprava doľava, ale že toto sú možnosti a ja si myslím, že je to niekde tu, v tomto intervale. Hej? No a to je veľmi, veľmi nepravdepodobné. Aj samotný mozog je jednak analogový, je jednak chemický a jednak kvantový výpočtový stroj. Ja tam nenachádzam žiadny digitálny model spracovania informácie. A to som pozeral aj uši, pozeral som oči, pozeral som, ako pamäť v mozgu funguje. Snažil som sa tam nájsť niečo, čo by sa dalo prepojiť s tranzistorom, ale ten tranzistor ako vzor fungovania nejakej funkcie je veľmi ťažké nájsť. Ešte Paul ti tuto chcel... To nie je nejaký kontra. Ja si tiež myslím, že ako Artificial General Intelligence to asi nebude na tranzistoroch, ale ty si tak vyhejtoval tie tranzistory, že ma hneď napadol vtip od Feynmana, že poviem vám sekvenciu čísel a vy sa snažte potom s tými číslami pracovať. 3, 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5. A teraz to skúste späť. No a je tu asi 100 x 20 W a nič moc, čo? A ten počítač vlastne zvládne akože brutálne akože výpočty. Takže akože my, čo sa snažíme z Neural Network robiť, je vlastne mimikovanie tých neurónov a je to extrémne akože biedné, že koľko vypálila OpenAI, $20 miliónov na grafikách. Akože je to fakt ako šialené, čo sa týka ako výpočtu toho modelu. Napríklad tie modely, čo ja som teraz trénoval na asi 120 000 rozsudkoch zo Slovenska, ktoré sú v dispozícii a vyšiel mi tam model na kategorizáciu, mal 4,7 MB. Hej, aby ste mali predstavu, že a ten mi dokázal kategorizovať proste rozsudky s 90% pravdepodobnosťou ako správne, že ako dopadli. A takže podľa mňa tá inteligencia je akože trošku iná, že ja keby som chcel s mojou hlavou analyzovať také obrovské množstvo dát, tak sa to dá jedine strojovo. Akože neviem si predstaviť
akože koľko ľudí by sa muselo dať dohromady, aby to dokázalo spracovať, koľko by to v podstate vo výsledku nakoniec stalo ako tých wattov, manpowers a tak ďalej. Takže tak ma napadol hneď proste ten Feynman s týmto. No. Ono ten počítač není zlý, ale je dobrý na algoritmické úlohy. Hej, tam si musíte uvedomiť, že to je dobré na výpočet účtovníctva, lineárnu algebru a takéto veci. Ako náhle ideme do nejakých dátovo náročných operácií, tak tam dominujú tie analogové neuromorfné počítače, lebo oni nemusia počítať, oni vedia odhadnúť interval, odmerať si ho v podstate takmer s nulovou energiou, takisto ako mozog. Takže na také veci ako klasifikovanie, odhadovanie, identifikovanie, na to sú hodné tieto. A pokiaľ chceme niečo namodelovať, že vieme, ako by to malo fungovať, ale nevieme to spočítať, na to je vhodný kvantový počítač. No a keď si to predstavíme ako trojuholník, že náš digitálny počítač, neuromorfný počítač a kvantový počítač, tak náš mozoček je niekde tam v strede. Hej? On má aspekt všetkého toho tu, ale v ničom neexceluje. Preto nás ten digitálny počítač prekoná, lebo je optimalizovaný na tento druh problému. Neuromorfný nás prekoná v tom masívnom spracovávaní úloh a kvantový modelovaní, lebo bol stvorený a je navrhnutý len na to, aby robil toto. Ten náš mozog má takú výhodu, že je tak univerzálny, len ho musíme vedieť používať tak, aby sme tieto veci vedeli optimálne prepájať. No. Takže v týchto časoch by ste do akých oblastí investovali svoje zdroje? Smerujem k tomu, že veľa ľudí sa sťažuje samozrejme, že táto umelá inteligencia im ukradne prácu a tak ďalej. Ja sa toho vôbec nebojím, práve že denne si tým rôzne pomáham a myslím si, že to bude sa stále zlepšovať. Ale keď vidíte tieto veci a ľudia majú v hlave tie vystrašené oči a cítia nejakú tú hrozbu, že ich niečo takéto ohrozí, tak do ktorých oblastí tak ako byť copywriterom už teraz ako je také, že na čo, ale ako samozrejme môžete mať výbornú techniku a výborný štýl, že sa to samozrejme bude predávať, ale že do čoho sa momentálne oplatí investovať a čo sa oplatí učiť. Jednak ako iné oblasti, alebo keď nebudete vedieť pomenovať inú oblasť, do čoho sa oplatí investovať svoje kapacity, tak aj čo vlastne študovať, alebo ako začať študovať tú umelú inteligenciu, ak by sa k tomu niekto chcel postupne dostať. Kto chce začať, ak rozumiete otázke, lebo som mu dala nejakú dlhú. A Štefan Hríb by ma nepochválil momentálne. Čiže ako študovať, keby som chcel začať, ako začať, tak podľa mňa jediný spôsob, akým sa dá niečo naučiť, je, že robím niečo, čo ma zaujíma a som vo fáze, kedy niečo neviem a na to, aby som to začal, teda aby som pokračoval v tom. A to generuje taký stav, ktorý sa volá flow a podľa mňa neexistuje iný spôsob, ako sa niečo naučiť. Respektíve môžem si niečo zapamätať, ale to neznamená, že sa to naučím. Takže akákoľvek odpoveď odo mňa, že toto sa učte, ak vás to nezaujíma, tak by bola zlá. Takže treba na to ísť opačne, čo vás zaujíma, v čom sa chcete zlepšiť alebo čo chcete robiť a potom vlastne hľadať nástroje, pomocou ktorých sa to dá dosiahnuť. Ja by som ešte možno k tomu učeniu, vlastne on si hovoril, že to bude ľuďom brať prácu, čo ja teda stále čakám, že kedy mi už konečne zoberie prácu nejaká umelá inteligencia, aby som konečne mohol robiť, aby konečne niekto dobre robil to, čo robím ja, nemusel som to robiť ja, lebo chcem, aby to, čo robím, teda vo svete existovalo. A tak ja to vnímam tak, že my už sme prepojení vlastne aj s tými počítačmi, nielen s umelou inteligenciou, že presne keď potrebujem zrátať nejakú rovnicu, tak to napíšem do Wolfram Alpha alebo do niečoho podobného a ako, áno, učil som sa to, asi by som to vedel, ale ten počítač je v tom lepší. A ak potrebujem vyhľadať informáciu, ak potrebujem zistiť, koľko má Paraguay obyvateľov, tak sa proste dohodnem tým pomalým interfejsom s tým mobilom a s Googlom a on mi to proste povie.
takže si nemusím memorovať informácie. A ja vlastne tieto technológie, a vrajím nielen umelá inteligencia, úplne od počítačov ako informačné technológie, od komunikačných technológií až po tieto možno rozšírené modely beriem ako upgrade mozgu. Tak ako ja napríklad, alebo upgrade človeka ako takého, že ja neodlišujem telo a mozog. Podľa mňa mozog je súčasťou tela taká súčasť tela ako prst alebo čokoľvek iné, ako srdce. Aj bez toho srdca by som tiež nevedel počítať. A tak keď vlastne vnímame tie technológie ako rozšírenie nášho vedomia, tak vlastne sa môžeme pozerať na to, ako nám môžu pomáhať v robení toho, čo vlastne už chceme robiť. A na toto je vlastne pekná myšlienka Marvina Minskeho. On je jeden z takých pôvodných výskumníkov na poli umelej inteligencie, napísal aj tú kritiku perceptrónu. A on vlastne pár rokov pred smrťou napísal takú knižku, kde vlastne ten náš mozog predstavil nejaký výpočtový stroj jednoduchý, ktorý má vstupy a výstupy, ale skôr to vnímal ako taký koncept, že society of mind, že máme vlastne ako v hlave nejaké, a nielen v hlave, lebo teda nielen v hlave prebieha nejaká forma takéhoto výpočtu, ale proste človek má rôzne moduly a ako rozpoznávanie objektov asi funguje lepšie vo vizuálnom kortexe ako v sluchovom. A vlastne aj ten mozog sa nejakým spôsobom špecializuje. A ak vnímam tak transhumanisticky tie technológie ako rozšírenie nášho vedomia, tak vlastne ten počítač sa špecializuje na riešenie nejakých problémov, ktoré môj mozog riešiť nevie. Môžem kričať, ale lepšie ma budete počuť, keď použijem tento device, mikrofón. Ak toto sa dostane na nejaký YouTube, tak zrazu moje hlasivky s použitím technológie mikrofónu a tamto záznamového zariadenia, internetu a kompresie videa a všetkého možného a reprodukcie sa zrazu dostanú oveľa ďalej. Čiže vlastne to naše telo je pomerne dosť vyupgradeované všetkými týmito technológiami a ja to teda nevnímam tak, že je tu nejaká ako mimo nás nejaká umelá inteligencia a potom sme my, ale vlastne my sme toho súčasťou, že my sme ako jedinci, ktorí využívame tieto technológie na upgradeovanie svojich schopností a ešte medzi sebou interagujeme a vlastne vytvárame oveľa väčší komplexný systém, v ktorom prebiehajú emergentné javy, čiže vlastne nevieme predvídať úplne, že čo sa stane, takže všetky také predpovede sú trošku také akože pekné sci-fi cvičenie, ale myslím si, že sa to nedá predvídať. Mimochodom, keď už sme pri tých komplexných systémoch, tak aj mozog je komplexný systém, ale ešte aj neurón je komplexný systém, čiže ono to nie je, že to je ako jednoduchá analogová krabička, ktorú vieme namodelovať, lebo proste tie signál molekuly a tie interakcie v rámci vo vnútri toho neurónu sú tak zložité, že vlastne nevieme ani 100%, iba 99,7% dajme tomu predpovedať, že ako sa ten neurón bude správať. A to tiež teda robí emergentné javy. Čiže naspäť teda k tej pôvodnej otázke, že ako sa učiť a čo sa učiť, tak podľa mňa nie je až také zaujímavé sa učiť umelú inteligenciu. Je zaujímavé riešiť nejaký svoj konkrétny problém a na ten svoj konkrétny problém vlastne používať technologické túly, ktoré nám ho umožnia riešiť lepšie. A akurát ja sa na to pozerám tak, že to je vlastne rozšírenie schopností nášho tela, do ktorého rátam aj mozog. Tak ja by som na to tiež zareagoval, že čo teda robiť už, keď nás ide ovládnutá umelá inteligencia.
A nebol by som vôbec skeptický. A prvá vec, ktorú si treba uvedomiť, je to, že podobne ako nastalo teraz exponenciálny nárast týchto jazykových modelov, a tak stále nikto z nás nemá doma robota od Boston Dynamics, ktorý ho masíruje, alebo ktorý mu muruje dom, alebo mu obkladá kúpeľku, alebo niečo podobné. A toto podľa mňa ešte trochu potrvá, kým budeme mať akože umelých maserov, robotických maserov. Takže jedna vec, ktorú by si mohli robiť, je manuálna práca, po ktorej podľa mňa bude dopyt, ale možno ešte väčšie, ako si myslíte. Takže to je jedna vec. Už všeobecne napríklad na Slovensku som počul, že keď ste dobrý tesár alebo obkladač, tak dokážete si zarobiť veľa peňazí, viac ako absolvent Katolíckej univerzity. No a to je jedna vec. Teda. A druhá vec je taká, že tá umelá inteligencia, ona je natrénovaná a ona dokáže riešiť nejakú sadu nejakých špecifických problémov. Ale v čom sú tí ľudia stále lepší oproti tomu, čo máme teraz, tak to je riešenie nejakých zbrusu inovatívnych problémov. Podľa mňa tá umelá inteligencia nie je schopná robiť zbrusu inovatívne veci. Akože také, že čo ten človek stále zvládne. Áno, akože také, ktoré proste ju nenapadnú. Áno, obzvlášť, keď sa týka absolútne odborov a obzvlášť, keď sa to týka niečoho, čo sa nedá vygoogliť. Áno. Takže ja si myslím, že ľudia stále budú excelovať v robení a vymýšľaní vecí, ktoré ešte sa nedajú vygoogliť. A teda umelá inteligencia to nedokáže obsiahnuť, nedokáže to naučiť, nedokáže vôbec sa do tej roviny dostať. Takže nezúfajte, ak viete robiť niečo, čo sa nedá vygoogliť, tak umelá inteligencia, aspoň tu, čo máme teraz, vás tak skoro nenahradí, možno v budúcnosti sa to zlepší. Takže nebol by som až taký akože z toho hľadiska úplne skeptický, ale keď chcete držať trend, a to je moje posledné odporúčanie, je určite dobré naučiť sa ten command line všetkých týchto Midjourney a všetkých tých AI nástrojov, ktorý teraz máme, aby ste ich dokázali elegantne, efektívne ovládať a využívať v svoj prospech a zvyšovať si svoju produktivitu maximálnym spôsobom. Takže určite minimálne z toho user hľadiska sa naučite používať top 10 najlepších AI nástrojov, ktoré teraz máme, a to vám pomôže. Takže to sú také moje 3 odporúčania. Manuálna práca, robiť veci, ktoré sa nedajú vygoogliť a jednoducho naučiť sa ovládať top 10 nástrojov. Tak dátovú kompresiu by asi nevynašla sama od seba a všetky tie matematické vychytávky. Ja sa na to dívam tak, že je práca vlastne pred modelom, že človek, ktorý na základe nejakých dát vytrénuje ten model a následne, ak poznáte Stable Diffusion, tak to vlastne natrénovali na obrázkoch a potom sú vlastne ľudia za tým modelom, čo používajú tie prompty. A aj si to predstavili. A že podľa mňa je dobré, že pre tých ľudí, čo chcú robiť tú činnosť, ako napríklad vytvárať obrázky a tak ďalej, tak sa principiálne pre nich je dôležité naučiť sa ten prompt, ako ich vytvárať, a to sa proste iteratívne nejak k tomu dopracuje. A pre tých ľudí, čo pracujú s nejakými dátami, tak je dobré, keď sa naučia tie štatistické veci a budú vedieť ich vytvárať v oblastiach, lebo teraz to bolo rezervované všetko pre akoby ajťákov a matematikov a fyzikov, ale akože super bude, keď sa to dostane do úplne iných oblastí, že teraz akože medicína je super, som mal takú výrážku a som si hovoril, že potrebujem zistiť, že čo to je, tak
doktor bol k dispozícii za 3 dní a našiel som aplikáciu, ktorá to vyhodnocuje. A vyhodnotila to, mimochodom, že som mal aj double check u doktora, vyhodnotila to správne, že to bolo proste len zarostlý chlopek, takže úplne v pohode. Stalo to asi $3, no oproti tomu, čo stal doktor, asi 300. Ale taká moja message, že keď aj budete používať AI tool, tak je to super ako nástroj, ale nakoniec tam aj tak musí byť človek, ktorý zoberie akoby tú responsibility za to rozhodnutie. A ešte úplne dôležitejšie, že je to niečo ako second opinion, hej, že nejaký informovanejší názor má ten človek potom, keď aj sa nejak rozhoduje, napríklad ten doktor. Ale nikdy by nemala zobrať prácu, a to veľa ľudí v AI hovorí, že ten ľudský kontakt, hej, že nikdy nedajte v hospici človeku, čo umiera, alebo proste doktora, ktorého bude vidieť proste cez tablet, hej, že a ešte tam bude proste umelá tvár, hej, ktorá bude super natrénovaná, že tam potrebujete niekoho, do tomu človeku povie reálne tú diagnózu a bude mať ten ľudský kontakt, takže toto je také upozornenie, že len toto nesmie nikdy nahradiť AI. Aj keď veľakrát tá umelá inteligencia je viac empatická ako niektorí ľudia, by som povedala. Ešte dám slovo Lukášovi. Poď, ak chceš. Vtáčika Dodo si pamätáte? To bol taký veľký vták, čo žil na takom ostrove, čo nemal predátora a bol zvyknutý, že na ňo nikto neútočí. Potom došli, neviem kto, Angličania, zobrali nejakú železné tyče a všetky ich potlkli a tešili sa z toho, akí sú sprostí, že sa tie vtáky nechajú len tak zabíjať. No a my sme všetci jak takí vtáčikovia Dodo. No a prečo? No lebo keď vás pošlem do lesa, stretnete tam vlka, každému z vás sa vytvorí adrenalín, zosilne a vie, čo má robiť. No biologicky sa vám to vyvinulo, lebo tie vlky vždy okolo chodili a tým, ktorým sa ten adrenalín netvoril, tí už sú zožratí, hej? Tí sa ďalej nemnožili, vybavená vec. Hasla fajka. No a teraz my sme v živote, ako túto Juraj rozprával, tá umelá inteligencia nás vylepšovala doteraz nepriamo. Nás začne vylepšovať priamo. Ale čo to znamená? Doteraz sa do našej hlavy dostalo len to, čo došlo očami a ušami, hej. Zavrel som oči, zacpal uši a bol som v pohode. Lebo nebolo nič, čo by na mňa útočilo. Nebol ten inteligentný predátor. No a v prvom rade my ani cez internet nejsme odolní voči digitálnemu marketingu, voči návrhom navigácie. Ono nám to radi hovadiny a manipuluje nás to zhruba s 95% účinnosťou a to sú nepriame útoky. No a dneska je možné zaútočiť na ľudskú osobu bez jej vedomia. Lebo najprv vám to v tej hlave zaiskrí a na základe toho zaiskrenia sa nejakých 0,5-0,7 sekundy vzniká stav vedomia. No a tie biologicky kompatibilné mozgovo-počítačové interfejsy, ktoré nemusia byť kontaktné nezbytne, zmenia to, ako vám to zaiskrí. Hej? Takže oni vlastne nastavia váš stav vedomia. Takže vlastne inteligentný predátor, ktorý útočí na vaše kognitívne zmysly, tak ako ešte to nikdy nerobil a my na to nemáme vyvinuté žiadne obranné algoritmy. My sme absolútne odovzdaní inteligentnému predátorovi okolo nás, čo vlastne umelá inteligencia nevyhnutne je. Hej? Ako tí vtáčikovia Dodo môžeme dopadnúť veľmi ľahko, ak by sa nám to vymklo spod ruky. A to je úplne že reálny scenár. No a tak prvá vec, prežiť. Hej? A druhá vec, že by sme chceli nejakým spôsobom uspieť. No prečo vlastne umelá inteligencia vzniká? Že prečo mohlo nás napadnúť milión vecí a napadlo nás ako ľudstvo, že si urobíme umelú inteligenciu? No prečo? No preto isté, prečo sme si urobili párny stroj. Lebo vznikol nejaký nádor na spoločnosti. No vtedy to bola tá manuálna práca, poľnohospodárstvo a tieto veci. A potrebovali sme niečo, čo zautomatizuje tú silu svalov, lebo proste neprirodzene veľa ľudí sa venovalo jednej aktivite a bolo treba s tým niečo robiť. No a dneska máme zase nádor na spoločnosti a volá sa to byrokracia, management a administration. Akože sú rôzne tabulky
ale v podstate z 3 ľudí na tejto planete 2 nič neobia, len prekladajú papier. Hej. Tak to zhruba vychádza. Že väčšina ľudí na tejto planete len papieruje o tom, ako iní robia. Nerobia nič. Sú zamestnaní v štátnej správe, sú zamestnaní vo firmách, že vedú papiere pre štátnu správu alebo pre manažera. No a počet manažerov, ako sme zavádzali IT technológie, rastol 2-krát rýchlejšie ako tých, čo pracovali. Hej. Takže úplne, že zle sme to urobili. Niekde sa stala chyba. No a on vznikol prirodzene nádor na spoločnosti, že príliš veľa ľudí prekladá papiere. No taká tá umelá inteligencia cieli na to, aby automatizovala prekladanie papierov, hej, tú byrokraciu, ten manažment, vyplňanie formulárov a tieto hovadiny. Preto je úplne spoločensky prirodzené, že ak toto robíte, začnete sa učiť radšej niečo iné, lebo to zmizne. Hej. No a potom je tá alternatíva, že či sa budeme venovať tým vznešenejším, vymýšľajúcejším veciam, alebo či pôjdeme robiť tesárov a obkladačov. No všetko je užitečnejšie ako prekladanie papierov, takže za mňa dobre. No a takto, no, že a čo bude ešte ďalšia vec, že tie stroje budú tuto medzi nami, budú s nami interagovať, tak ja si stále myslím, že není na zahodenie sa zamyslieť nad princípami fungovania psychológie toho stroja. Takže to je podľa mňa veľká oportunita, ako nielen prežiť, ako si zachovať teda tú prácu, ale ako nakoniec aj uspieť v tej novej dobe, že pochopiť ten technický prostriedok, čo bude medzi nami a zistiť, ako tvoriť hodnoty, nie napriek tomu prostriedku, ale za použitia toho prostriedku. Že Steven Wolfram mal k tomu tiež taký komentár, že my budeme fungovať tak, že chceme napísať e-mail, tak dáme ChatGPT, napíš e-mail, že podávam výpoveď a tak napíše dobrý deň, ten a ten, vzhľadom k okolnostiam, ktoré sa udiali, bla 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 bla, toto pošle a ten človek si to tiež dá do ChatGPT a dá tam, že prosím ťa, povedz mi, čo je v tomto e-maili napísané a že človek podáva výpoveď. A je to akože interfejs, akože ku ktorému proste smerujeme, hej, takže vlastne niekto napíše podávam výpoveď, zapnú sa proste grafické karty, vyprodukuje sa proste byrokracia, potom sa vypnú grafické karty, spali sa proste nejaká ropa, hej, plyn a tak ďalej a vyjde z toho len, že proste niekto podal výpoveď, no. Tak ja som samozrejme toto robil, pretože som musel interagovať s úradom a ako napísal som, že ChatGPT, alebo neviem už, ktorý model som použil, že potrebujem podanie na stavebný úrad a chcem postaviť toto a normálne mi to napísalo tie 3 odstavce byrokratického textu. Ale máme kamaráta, ktorý takto založil celú firmu. To znamená, že mal podanie na teda vymyslenie názvu firmy, podanie na úrad, spoločenská zmluva, web stránka a tak ďalej. Bola to teda nejaká firma, ktorá mala ako mať image fungujúcej firmy, takže vlastne si presne tento paperwork celý vygeneroval. A to je, čo je zaujímavé, že to je presne ten paperwork, presne ako ten Wolfram hovoril, že čo nikto nečíta. Hej? Neviem, či ste si niekedy čítali web stránku o firme, že vznikli sme vtedy a vtedy máme takéto hodnoty a bla bla bla. Podľa mňa to nikto nikdy nečítal na tej stránke. Spoločenskú zmluvu podľa mňa v 95% prípadoch nečítali ani tí, čo ju podpísali. Ja som teda určite nečítal ani jednu spoločenskú zmluvu, ktorú som podpísal, lebo proste je to template defaultný, takže toto je podľa mňa super spôsob na zjednodušenie života a veľmi dúfam, že táto misia bude úspešná a paper pushing sa nejakým spôsobom čo najskôr eliminuje z našich životov. Ja som teraz zakladal firmu v Čechách a tam mi doniesli spoločenskú, no teda tú zakladaciu listinu a mala 1 A4 a bola len z jednej strany popísaná. Ja som to otočil na druhú stranu prázdne a sa na to pozerám, takto to má vyzerať, hej. A ešte len taký jeden bod som chcel povedať, že
teraz bude možnosť dotrénovať aj ChatGPT. Myslím, že teraz nejak to budú dávať, takže vlastne veľa aj právnikov hovorilo, že však tá je taká blbá, že vlastne vymýšľa si tam veci a tak ďalej a že no teraz už to, lebo áno, vymýšľa si veci, lebo je to natrenované na tých, vieš, na tých blogoch a tak ďalej, ale to, čo bude mať podľa mňa teraz zaujímavú hodnotu, sú vlastne tie databázy, ktorým sa to bude trénovať. Takže vy ten model, ktorý máte, ešte dotrenujete a to, že vám to bude dávať akože perfektné akože návrhy proste zmluv a podaní, že to bude proste analyzovať akože rozsudky a bude vám tam dávať správne judikáty, tak akože k tomu sa blížime. Takže podľa mňa toto bude akože dosť veľká zmena, to dotrénovanie. A ja by som chcel podotknúť, že jedna z najlepších vecí, na ktoré sa dá využiť ChatGPT, je tvorba regulácií. My sme to s Jurajom vlastne skúšali a vy kľudne môžete povedať, že napíšte mi reguláciu na 1, na 5, na 10 strán a vygeneruje to reguláciu na 10 strán. Ja si myslím, že keby som bol akože europoslanec alebo človek, tak je to môj akože dennodenný nástroj, ktorý používam akože na tvorbu legislatívy. Tá legislatíva, to je vám hovacky zaujímavá vec. Ne, že koľko nás to stojí a koľko tým ľuďom, čo tie nezmysly píšu, ale ešte ako sa to implementuje, lebo v Európskej únii vymysleli, že napíšu reguláciu na umelú inteligenciu a nazvali to AI a už je to aj v nejakom modeli schvaľovania. Potom začali počítať, že akože dáme to po členských krajinách a že budú všetci kontrolovať tie umelé inteligencie, nech je to čokoľvek, hej. No a tam potom je veľa vtipných anekdotiek, jak sa im to vlastne nepodarilo a jak použili zlý muster a toto. Ale komédia je na tom to, že potom začali úradníci počítať, že koľko mňa úradníka bude treba, aby sme toto vykonali. Hej, že koľko máme tých systémov, aký máme, aký je častý ten dohľad a táto. No a potom sa na to kúkli, že na Slovensku by sme potrebovali nových 3000 úradníkov, čo je vlastne ministerstvo na kontrolu umelej inteligencie. Hej, bolo by to veľmi pekné, hej, vedľa ministerstva pravdy, ktoré už máme, dať aj toto, no len akože 3000 ľudí v Bratislave s výplatami je problém zohnať a inde to robiť nechceli, no tak potom taká myšlienka, že na kontrolu umelej inteligencie použijeme umelú inteligenciu. No a ono to znie tak groteskne, ale keď sa nad tým tak zamyslíte, že mám tu riziko, na to riziko dávam ďalšie riziko a potom k tomu riziku mám ešte nejaké nejasnosti a začnete s tým reálne ako technológ počítať, no tak tuto začína tá správna komédia a je na stole otázka, môžem na regulácie umelej inteligencie použiť umelú inteligenciu? Báz aj inú? A presne tam som chcela smerovať pri poslednej otázke. A to sú práve regulácie, pretože aj ChatGPT, tak ako vyšlo, tak ako sme to používali, tak každým dňom tam pribúdali už rôzne cenzúry a už sme sa nemohli spýtať niektoré veľmi dobré otázky a návody, už nám to nedalo, ale už to bolo viac a viac cenzurované, lebo nás to chcelo chrániť. A tak sa to deje vlastne aj čo sa týka týchto legislatívcov. Neviem, či úplne až takýmto spôsobom, že si berieme umelú inteligenciu na kontrolu umelej inteligencie, ale tá kontrola nejakým spôsobom sa deje. A niektorí ľudia si stále myslia, že je to nutné a tak ďalej. Ja viem odpoveď samozrejme, ale chcem dať priestor našim hosťom, že ja viem, že sme na festivalu Lunar Punku, my tu nechceme nič kontrolovať samozrejme, ale čo by ste povedali takému regulátorovi, ktorý sa snaží o to, aby ste sa mali v živote dobre, aby vás neuhrozovala umelá inteligencia. Čo by ste takémuto regulátorovi povedali, že má zasahovať do tých jazykových modelov a čekovať ich a okresávať ich? Takto, ja som strašne taký vizionár, ako taký snílek, hej. No ja som išiel za nejakými chlapmi tam na tých ministerstvách, že očúvaj ma s tou umelou inteligenciou, to vôbec nie je jednoduché, že tu sa ide do OSN, že ja idem s chlapmi, že tam kibicovať do tých regulácií a tak. Tak som tam došiel a začali všetky veci. Tam rozpisovať strašné strany, tam vyšlo asi 180 bodov, ktoré treba regulovať v umelej inteligencii. A ja som tam došiel, že počúvajte, však tuto máte Taliana, čo tomu rozumie a máte tu Asimova, ktorý tie základné zákony napísal. Však vezmite základné zákony, ktoré Asimov urobil, povedzte namiesto robota umelá inteligencia
No a potom tam pripíšte tie 2 jeho body. A že akože keby nám to išlo rovno smažiť do hlavy, právo na mentálnu intimitu a právo na mentálnu integritu. To dopíšte k tým trom, robota hotová, za 15 minút sa môžeme rozísť, pošlite to do médií, nech to oštemplujú a máme hotovo. No lenže to je to, že 2/3 ľudí na tejto planete bere strašné peniaze za tú administratívu a ich práca sa hodnotí podľa hĺbky spisu. To som nevedel. No a ten spis, keď má iba 5 odstavcov a je na 1/3 A4, není dostatočný. No tak momentálne OSN vydalo dokument, ktorý je hĺbší ako Encyclopedia Britannica, no a sme tu, no. A to sú tí ľudia, ktorí sa boja, že im umelá inteligencia zoberie prácu. Jo, poď. Tak ja by som sa akémukoľvek regulátorovi v prvom rade poďakoval, lebo vďaka nemu máme v Liberation Travel veľa roboty. Lebo čím viac regulácií a čím viac ľudia musia čeliť reguláciám a nezmyselným pravidlám a zákonom, neviem čo všetkého, tak tým majú väčšiu potrebu odísť a tým viac rastie dopyt po opt-oute. Takže to je asi všetko z mojej strany, no však nech to ide, tak to ďalej. Jo, Juraj. My ani nemáme na čom nesúhlasiť vlastne. Nič. Tak jo. Jo, tak ešte ja, lebo to je taká právna otázka trošku. Že, ja som za tú nudu, že proste v tom cugu vo Švajčiarsku sa nič nedieje. Hej, že tam zvolia niekoho a oni vedia dopredu, že nie, ani nič nebudeme meniť na 10 rokov dopredu. A že tá nuda akože je proste asi najlepšia, hej, že keď nesledujete politiku a viete, že proste ten princíp je jednoduchý, tak príklad teraz, včera sme pozerali Dema a tam sa predbiehajú, že ako spravia 3D animáciu s čo najmenším obsahom kódu, tak toto by si mohli regulátori zobrať, že kto tú reguláciu napíše a bude čo najviac kompresovaná, keď už. A ja som zistil, že oni to vymysleli akože 2000 rokov dozadu a nie je to akože 3 princípy. Čestne žiť, nikomu neubližovať a každému dať, čo mu patrí. A to nikomu neubližovať je tak proste také generálne, že ako tak keď spravím nejaký model, ktorý proste bude niekomu škodiť, tak to môžem pod to dať a nemusím písať 40 strán ako nejakého textu. A 400, hej, no. A teraz to ešte no. Takže proste keď už to robia, tak proste nech to kompresujú, nech tomu rozumie každý. Takže asi tak. Keď už. A už si trénujete svoje vlastné jazykové modely? Na čo? Ja som začala používať takú novú terminológiu, keď vidím nejakého jedinca, s ktorým fakt, že neviem interagovať a tak poviem, že toto je strašne debilný jazykový model, fakt, že tak veľa errorov. Takže to doplňam k našej terminológii, ja neviem, z Venezuelieva sa, ešte sme toho mali viacej, tak ešte toto, že toto je naozaj neskutočne zlý erorový jazykový model. Ak chcete ešte niečo povedať, ja si myslím, že sme tu celý deň, tak je na čase toto pustiť na voľnú zábavu konečne. Ja ďakujem všetkým veľmi pekne, že ste tu stále, že ste tu s nami. Ja ďakujem našim hosťom. Ja som si zobrala príliš namakaných ľudí na to, aby sme tu vyplnili túto panelovú diskusiu a to je na každého z nich prednášku, takže v podstate veľmi málo času a už ide večer a začína únava, takže toto je všetko, čo od nás dostanete a už budú iba rozhovory na bare a tak ďalej. A ešte tu máme jedno prekvapenie. My sme si s Natáliou nedávno povedali, že jak si pamätáte to skákanie gumy, čo sme robili ako decka, tak Natália kúpila normálne gumu na skákanie a my ideme teraz skákať gumu. Sme doprednášali o umelej inteligencii a poďme skákať gumu a poďme piť na bar a tak ďalej. Dáme si nejakú hudbičku a možno si pustíme nejaké dema. Takže ďakujem všetkým, ktorí ste s nami prežili tento deň. Takže toto je festival Lunar Punku Paralelnej Poli za týchto ľudí a ďakujem našim hostom a všetkým, ktorí ste prišli. Díky moc. Pekný večer.